No, takže dneska vás vítam u ďalšieho videa. Budeme dneska natáčať Bed Wars v Robloxe Bed Wars. Dúfam, že každý pozná toto. Môj brat tu je, Dominik. Jo, ja som si nedala taká skýjaka, čo bude vidieť, že som farmár. Takže, tak, super, no. Dneska vás ľudia, vítam vás u ďalšieho videa. Bude to dneska zabavné video, lebo ideme iba jedno kolo, takže to bude také rýchlo trošku. Ideme na typkoch. To je jedno, jo, ideme na armo. Padaj. Ja umrem. Joj, spadla. Rusia, kevka. To je divné meno. Nie videl. Joj. Neznášam, keď nie vidno toto večer. Ty padaj. Zek sú bojkovia. Počúvaj, sú nejakí bojkovia oni. Ham? Nechoď tam, umreš. Aha, vy ste jak padamat. Olej. Co ti tady slyšíš? Tak. Kolera. Joj. Jaj! A ty teraz. Po chlebe. Čakaj ma! Co dead? Bože. Se rád stala, jo, to plochy. Jaj. Musíš hybiť, aby sa dostal dobrý meč. Skama sa či zároveň chápeš? To bude niečo pekný postel. Ty nemáš pomôcť, hej? Ty nemáš pomôcť, hej? Ty pozeráš. Kokot. Ja. Ty padaj. Počúvaj. Takže to si dám do čestky. Tak. Musíme ich niečo pokúkaj. Vždycky pochodujú, padaj.